Úlohou poštového doručovateľa, čiže mojej práce, je hlavne doručovanie poštových zásielok a poskytovanie vybraných služieb a produktov zákazníkom, vyplácanie sociálnych dávok, dôchodkov. Práca poštového doručovateľa je super z toho dôvodu, že sa mi páči práca s ľuďmi. Keď si človek nájde tú svoju klientelu a tých svojich zákazníkov, klientov, tak úplne ľahšie sa mu robí. Je to s úsmevom. Vidím z diaľky, ako sa tí ľudia tešia na mňa, že ma privítajú s úsmevom, takisto ich privítam s úsmevom aj ja, tak je to niečo inom. Zo strany zamestnávateľa ocenia v tomto prípade hlavne starostlivosť, týkajúcu sa výkonu mojej práce, ako je najmä poistenie zodpovednosti, extra správne poukážky, ale samozrejme aj ďalšie príspevky týkajúce sa sociálnej oblasti. Pre túto prácu sú dôležité tri základné vlastnosti. Prvou je zodpovednosť, druhou je to spoľahlivosť a po tretie je to dodržiavanie poštového tajomstva. Ak aj ty chceš byť poštovým doručovateľom, pošli životopis a stan sa môjim kolegom alebo kolegyňou. Ja som hrdý na svoju prácu.